counting money is fun. Got to have some money. Money, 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 I want some. Give me some money. Welcome to Green Tips News. Vitajte. Vítame všetkých, ktorí si zapli toto video. Green Tips News je tu pre vás, pre všetkých stávkarov, ale aj pre samotných nadšencov športu. Okrem veríme, že zaujímavých rozborov v kategórii ako zarábať na internete vás na našom YouTube kanáli čo skoro čaká rubrika Frajer na záver, či škola typovania, ale aj táto kategória ako získať peniaze úplne zdarma, bez rizika a bez námahy. V tomto druhom videu a v tejto kategórii si ukážeme, ako máte možnosť získať ďalšie peniaze úplne zdarma, respektíve máte možnosť vyskúšať si naše informácie a náš systém práce v praxi úplne zdarma. Link na prvé predošlé video nájdete aktuálne v pravom rohu hore vo videu, teda ak si nevyužili doposiaľ ešte prvú ponuku, tak máte už možnosť získať druhýkrát peniaze úplne zdarma. Prvý krok, ktorý urobíme, je, že si kliknete na link v popise nižšie pod video. Následne nás prepne na túto stránku, kde nezabudnite skopírovať kód 5FREEBR a stlačíme tlačidlo Join Now. Následne nás prepojí na registračný formulár, kde si postupne vypíšete, či ste pán alebo pani, následne svoje meno a priezvisko, potom dátum narodenia, váš e-mail, následne krajinu, mesto a vašu adresu plus poštové smerovacie číslo. Následne napíšte svoje telefónne číslo. Ak toto všetko máte, napíšte svoj nickname, teda prezývku, pod ktorou sa budete prihlasovať. A zvolte si nejaké bezpečné heslo, ale nie heslo typu 1, 2, 3, 4, 5. Nastavte si menu, v ktorej chcete bonus dostať, či už je to euro, dolár, libra a podobne. Pozor, tento bonus neplatí pre UK, teda Spojené kráľovstvo, Anglicko a podobne. No video je zamerané predovšetkým pre slovenských a českých sledovateľov. Zvolite si nastavenie kurzov, no v Európe a predovšetkým asi aj vy ste zvyknutí na kurzy decimál, teda desatine čísla. Plus prilepte kód, ktorý sme si prednedávnom skopírovali, teda 5FREEBR. Zadajte bezpečnostný kód plus potvrďte, že súhlasíte s podmienkami. Pozor, bonus je možné využiť len raz pre jeden účet, teda možnosť využiť len raz pre svoje meno zbytočne odporúčame nešpekulovať. Stlačíme tlačítko Create account a sme registrovaní u Bedrelly. Následne sa prihlásite na e-mail a otvoríte si správu od Bedrelly, kde nepotrebujete overiť váš e-mail, čo je celkom fajn. No tento e-mail budeme potrebovať. Váš účet je takmer už na 100% pripravený na hranie a investovanie peňazí. No niečo nám ešte chýba, nemáme na účte peniaze a tak nemáme s čím hrať. No nie je na začiatok potreba vkladať peniaze a 5 eur viete získať úplne zdarma. Je možné osloviť Bedrelly cez LiveChat, no to sa nám na tejto stránke túto možnosť nepodarilo nájsť. Tak sme urobili teda ináč. Vraťme sa na e-mail, ktorý sme dostali od Bedrelly a z e-mailu support@bedrelly.com, kde stlačíme na tlačítko odpovedať na ich prvotný e-mail a oslovíme ich s popisom Hello, I want 5 euro no deposit free bet. A odošleme túto správu, teda stlačíme tlačítko odoslať. Následne ostáva čakať. V podmienkach majú, že odpovedia do 24 hodín, no väčšinou je to aj naozaj skôr. Nám odpovedovali cca do 10 hodín. Následne dostanete od Bedrelly tento e-mail, ktorý v podstate znamená, že vás bonus je aktívny a oboznamujú vás s podmienkami, ktoré pridávajú v linku poslanom na váš e-mail. Samozrejme, ak sa vám podarí nájsť na ich stránke LiveChat, je to rýchlejšie a komfortnejšie. Voilà, a peniaze sú pripíslané na našom účte, s ktorým môžete disponovať a premieniať ich na reálne peniaze. Poskladali sme akú stavku z dvoch hokejových zápasov a investovali teda získané peniaze zdarma v kurze niečo cez 2. Obe zápasy boli výherné a takéto peniaze zdarma boli výhodne zhodnotené, s ktorými aj práve vy môžete naďalej pracovať a zhodnocovať ich na vyšší obnos a nakoniec dosiahnuť vytúžený profit. Alebo si finančne prilepšiť len tak, bez rizika a zdarma, pomocou nášho návodu. Naviac návodov, ako získať peniaze zdarma, bude rozhodne viac. Teda aj keď sa prvé alebo druhé zhodnotenie na prvýkrát nepodarí, a jedna predsa len je to bez rizika, čo až tak nemrzí, a dva, netreba zúfať, nakoľko možností a priestor investovať peniaze zdarma bez námahy a bez rizika bude viac než dosť. Nakoľko ak bude vaša aktivita v podobe like pod videom vysoká, tak týchto návodov máme pre vás pripravených, myslíme si, že viac než dosť. A tieto peniaze, napríklad ich môžete využiť už práve dnes, pri dnešnej stávke, alebo ich môžete využiť už práve zajtra, pri nejakom zaujímavom rozbore, ktorý nájdete zajtra aj na našom YouTube kanáli. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, zdieľať a odoberať náš kanál. Ak bude na tomto videu 200 lajkov, tak rozhodne ešte očakávajte video podobného druhu v tejto kategórii.
kde si predstavíme ďalšiu stávkovú kanceláriu, kde môžete peniaze získať prakticky zdarma, bez potreby vkladu a viete ich premeniť na reálne peniaze. Čiže buďte aktívni, veď vaša aktivita rovná sa naša aktivita. A to tie najlepšie tromfy sme vám doposiaľ ešte neukázali, kde vieme získať aj viac peňazí úplne zdarma, bez námahy a bez rizika. No všetko má svoj čas a nedá sa samozrejme všetko naraz. Týchto spoločností je naozaj dosť, aj zo 10, len sa treba vedieť správne v tom pohybovať. A od toho je tu práve YouTube kanál Green Tips News. Prípadné vaše otázky, dotazy či nejasnosti píšte do komentárov nižšie pod videom, kde vám radi odpoviem. Teda ak tu bude 200 lajkov pod týmto videom, rozhodne ešte očakávajte videa podobného druhu, kde si znovu ukážeme, kde viete peniaze rýchlo a pohodlne získať darma bez výraznejšej námahy. Veríme, že sme vám aj týmto ako tak pomohli a prajeme veľa šťastia pri premieňaní aj týchto peňazí zdarma na reálne peniaze. Nezabúdajte, typovanie nie je šprint, ale maratón, no postupom času každému, ak bude dodržiavať naše rady, disciplínu a sledovať a odoberať náš YouTube kanál, prinesie toto odvetvie vytúžené peniaze v podobe zarobených peňazí naviac, ktoré môžete následne minúť na príjemnú dovolenku alebo na darčeky, veď sa blížia Vianoce a podobne. A tak si plniť pomaly sny. Peniaze de facto ležia na zemi, stačí sa po ne len zohnúť. Prajeme príjemný a hlavne úspešný deň. S pozdravom The Green Tips News.